Dnes je Valentín. Viete o tom, že Laco sa to až dozvedel, keď mu to povedala pokladníčka v Tesku? To je ešte dobré. Master Kung Fu si myslel, že Valentín je nový druh vitamín. Robko Bobko sa ma dnes ráno spýtal, či má zablokovať Valentína, lebo ho vôbec nepozná. Kávenko si dnes objednal valentínsky špeciál a stále mi nič nedá. Keď sme boli mladé, Valentín nebol, ale aj tak sme mali romantiku. Romantiku? Master Kung Fu mi raz povedal ľúbim ťa a potom 3 dní mlčaj, že vraj povedal všetko potrebné. Ko mi raz priniesol kvetiny na Valentína. No škoda, že boli z cintorínu, ale aspoň vydržali. A Kávenko mi stále hovorí, že ľúbim ťa kávu a potom, že brazílska káva je lepšia ako ja. To ma vážne dostane. My sa stále s Lacom držíme za ruky, ako v mladosti. To prejde, po 20 rokoch sa budete zase držať za ruky. Len zo strachu, že spadnete. Ja za Robka Bobka držím len, keď prechádzame cez cestu. A aj to preto, aby mi neutiekol. Ja sa ho držím preto, lebo vonia ako káva z lahôdok, mňamka. A dostali ste niečo? Kung Fu mi povedal, že si môžem kúpiť to, čo zachcem, ale nepovedal z akých peňazí. Ja som dostal bosk do líca, cez šál. Mne Kávenko kúpil kávu až v Kolumbii. Aspoň my si na Valentína spomíname. Ako by to bolo včera. A ešte sa smejeme. Že si môžem prejsť vlásky, viem, že som živá. Veď je na svetovom turné. Ale nevadí, aj bez nej môžeme spraviť skvelého Valentína.